Ahojte kamoši, dneska si spolu vyrobíme takéto kvetinky, teda takúto kvetinku. Toto som urobila len tak na ukážku a nie je to ťažké, ľahké, ale nemáte sa čoho báť, je to ľahké, podľa mňa by to dokázal úplne každý. Takže toto dáme trošku bokom a takúto kvetinku si môžeme ísť dneska spraviť. Ak máte kamošov, ktorí budú mať narodeniny onedlho, môžete im to vyrobiť, alebo nejaký sviatok. Takže začneme tým, že si vezmeme háčik a nachystáme si takéto gumičky. Takže budeme potrebovať 3 rúžové, 2 oranžové, 4 žlté, 2 zelené, 3 biele a 4 fialové. Začneme tým, že si vezmeme jednu rúžovú a takto ju navlečíme na háčik. Zvládli sme to? Ideme ďalej. Takto si ju omotáme a tak, aby nám vyšlo toto. Ak to máme a ste pripravení ísť ďalej, môžeme ísť. Malo by to vypadať takto. Teraz si vezmeme 2 oranžové. Toto si sunieme trošku nižšie. A takto ich dáme na háčik. Ja si to väčšinou ešte takto pridržiavam prstom, aby mi to nespadlo. A takto opatrne to prevlačieme. Potom to navlačíme aj takto. Ak vám nevyšlo toto, skúste si to spustiť ešte raz. Toto by vám malo výjsť, takže ak to máte, je všetko v poriadku. Nemáte žiadnu chybu. Ideme ďalej. Vezmete si 2 žlté a dáte ich takto ako tie oranžové. Zase si to dám na prst a toto si takto pridržíte a tú žltú opatrne spustíte dole, ale iba po prvé 2 oranžové. Takto. A zase dáte takto. Prevlečiete. Teda skôr navlečiete. Toto by vám malo výjsť, takto by ste to tam mali mať. Tuto 2 žlté, tuto 2 žlté a 2 oranžové. Ideme ďalej. Teraz to bude aj také ťažšie, lebo poriadne si to musíme prichytiť a vyvliecť. Teraz opatrne začneme dávať z druhej strany. Začneme to navliekať opatrne z druhej strany. Tak, mali by sme to mať teraz takto. 2 oranžové, 2 žlté a zase 2 žlté. Trošku sme si to pomenili, aby sme to mali takto a robilo by sa nám to ľahšie. Vezmeme si ďalšie 2 žlté. Zase si ich dáme na háčik a urobíme to isté. Zase cez tú jednu oranžovú takto prevlačieme. A to, čo mám na prste, navlačím na háčik. Mali by sme tam mať už iba žlté. 2 žlté, 2 žlté, 2 žlté a 2 žlté. Takže, ak vám vyšlo toto, nikdy nemáte chybu. Môžeme ísť ďalej? Ste pripravení? Toto by vám zatiaľ malo výjsť. Teraz si vezmeme 2 zelené. Ja si ich tu teraz takto položím. A teraz ideme opatrne vyvliekať. Takto. A aby sme to mali pekné a také trošku aj vzorové, urobíme si to takto. Prevlečieme cez jednu a cez jednu. Ak tam máte túto si to môžete takto pridržať, aby sa vám to ľahšie robilo. Teraz navlečieme túto zelenú, čo mám na prste, a aj túto, čo sme vyvliekli. Tak. 2 žlté, 2 zelené, 2 zelené, 2 žlté. Tak to už sa nám to začína podobovať do takéhoto lupienka.
však. Ešte nám chýba táto fialová a rúžová. Ideme ďalej. Tak ako som vám vravila, že nám chýba ešte tá fialová a rúžová, vezmeme si dve fialové. Dáme ich zase takto k sebe a zase ich navlečieme. Tak ale teraz to už bude inak. Navlečieme to cez dve žlté a cez dve zelené do polovice. Máme to takto? Tak a takto navlečieme. Už sa nám to začína trochu podobať a môžeme to aj prirovnať takto, že sa to už aj podobá trošku k tomu lupienku jednému. Môžeme ďalej. Ak vám toto vyšlo, zase ideme vyvliekať. Podržíme si, vyvlečieme, opatrne, pustíme. Môžete si to aj pridržiavať, alebo vám môže niekto pomôcť. Ja to tu robím sama. Kde to mám? Takto. Hej, a navlečete to takto. Zase sme to iba vymenili, aby sa nám to ľahšie robilo. Máte to tak? Ak nie, spustite si to ešte o kúsok ďalej. Vezmeme si ďalšie dve fialové. Yes, and purple. A niečo po anglicky viem. Ja nie som dobrá v angličtine, ale takto. Robím to iba tak pre radosť. A iba po tú fialovú. Máme to takto? Ak sme to takto zvládli, môžeme ísť ďalej. Toto zase navlčieme. Tak a už nám ostáva iba ďalšie rúžová. Vezmete si ďalšie dve rúžové. Ak nemáte, zle ste si to nachystali. Môžete si to robiť aj inačej farby. Na tom záležilo na vás. Takže teraz máme ťažkú. Teraz to máme trošku ťažšie, lebo ideme robiť to, čo sme robili aj so zelenou. Takto si to pridržíme a cez dve prevlačieme. Tak, aby nám to vyšlo takto. Ak vám ostala už iba takto fialová, môžete si ju zase späť navliecť. Tak. Ak vám vyšlo toto, idete správne. Ak vám to nevyšlo, musíte si to ešte trošku pretočiť, aby ste si to urobili správne. Takto zatiaľ. No a už si vezmeme iba dve biele. Takto si vezmeme dve biele a zase navlečieme. Ale pozor, teraz to prevlečieme cez všetky. Takto. Dáme späť na háčik. A máme prvý lupienok. Túto jednu nechajte tak. Ja už ich tu mám pripravené. A teraz si ich ideme. Urobíte to isté, ale ešte 4 krát. Ja si to teraz idem takto navliecť na háčik. Takto. Aj ďalšie. Šup. Máme to späť na háčiku. Takto už mám 3 lupienky na háčiku. Ešte mi ostávajú 2. Ideme na to. Teraz si vezmem tento z druhej strany. Už máme 4 lupienky. Krásne. Musíte si to tam trošku aj pritlačiť. Vôbec nevadí, že to tam máte takto dokrčené. Tak, teraz ideme na posledný. Mne sa to tu trošku pod toto, ale to vôbec nevadí, lebo vieme si to naspäť navliecť. Ak máte toto, tak je všetko v poriadku. Teraz si vezmeme túto jednu bielu, čo nám ostala. Dáme si ju na háčik a opatrne cez všetky prevliekame. Ak
Už sme to zvládli, je všetko v poriadku. Posunieme si a navlečeme si túto druhú takto. Možno to nie je vidieť. Takto. Otočíme háčik a prevlečieme. Tak, a máme hotovo. Toto už máte zaviazané, takže je všetko v poriadku. Tak, a kvetinka je na svete. Kvetinku sme si spolu spravili, dúfam, že to nebolo pre vás moc ťažké. Ak nie, určite ma sledujte aj ďalej. Tak, nech sa vám darí.